Je streda 21. decembra, na rade sú už správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol v prezidentskom paláci v hlavnom meste Azerbajdžanu v Baku s prezidentom Azerbajdžanu Ilhamom Alijevom. Obaja sa srdečne zvítali a odišli na zatvorený rozhovor medzi štyroma očami. Hovorili spolu najmä o spolupráci v oblasti energetiky a zveľadení bilaterálnych vzťahov. Podľa slov prezidenta Vučića na zasadnutí potvrdili pevné vzťahy medzi dvoma krajinami a potvrdili aj podporu teritoriálnej integrity. Otvorili nové možnosti spolupráce a príležitosti svoje produkty predávať na tretích trhoch. Táto dvojica sa naposledy osobne stretla v Belehrade v novembri. Vučić sa dnes stretol aj s ministrom obranného priemyslu Azerbajdžanu, s Madátom Gulievim, a spolu s Vučićom na zahraničnú návštevu odcestovali aj minister financií Siniša Mali a ministerka energetiky a baníctva Dubravka Dedovičová. Premiérka Srbska Ana Brnabičová vyzvala mimovládne organizácie, ktoré sú zapojené do Národného konventu, aby sa vyjadrili, ako povedala, o tortúre, ktorú prežívajú Srbi na Kosove a Metochii. Brnabičová na zasadnutí Národného konventu v zhromaždení Srbska počiarkla, že v aktuálnom období všetky subjekty musia vynaložiť maximálne úsilie, aby sa zachoval mier. Hrozí nám ozbrojený konflikt pre rozhodnutia Prištiny, preto vyzývam organizácie civilného úseku, aby sa vyjadrili ohľadom tortúry, ktorú prežívajú Srbi na Kosove. Spoločne musíme zachovať mier, odkázala premiérka. Dnes sa zverejnili nové výsledky nedávneho súpisu obyvateľstva a domácností v Srbsku. Na základe dostupných údajov naša krajina má takmer 6 700 000 obyvateľov, čo je asi o 7% menej v porovnaní s predchádzajúcim sčítaním. Konkrétne to znamená, že v Srbsku je o 500 000 ľudí menej ako v roku 2011. Riaditeľ Republikového štatistického ústavu Miladin Kovačevič pri tejto príležitosti vyhlásil, že sa zníženie počtu obyvateľov registruje vo všetkých častiach Srbska, okrem Belehradského regiónu, kde sa počet občanov zvýšil o necelé 2%. V týchto dňoch pred ordináciami všeobecných lekárov v Dome zdravia je očividne viac pacientov než v minulom období a sťažujú sa na problémy so žalúdkom. Majú symptómy žalúdočnej virózy, ktoré sa prejavujú bolestiami brucha, hnačkami, zvracaním, slabosťou svalov, niekedy aj zvýšenou telesnou teplotou. Podľa slov doktora Petra Jovanoviča, ak sa u ľudí objavia niektoré symptómy, v prvý deň je treba sledovať svoj zdravotný stav a v prípade zhoršenia treba prísť k lekárovi, aby sa urobila detailnejšia prehliadka. Vo väčšine prípadov žalúdočné ťažkosti trvajú do 3 dní, maximálne týždeň, a doteraz boli zaznamenané prípady bez komplikácií, s tým, že sa naordinovala diétna ľahká strava, dostatok tekutín a oddych. Ak by sa k týmto ťažkostiam pridružili aj respiračné problémy, najmä kašeľ, pacienti budú poslaní na prehliadku do COVID-ambulancie, kde v súčasnosti denne vyšetria priemerne 50 pacientov. Pozitívne výsledky na COVID má približne 10% z nich. Žiaci všetkých základných a stredných škôl vo Vojvodine majú pred sebou ešte 2 pracovné dni v tomto polroku. Ten sa končí v piatok 23. decembra. Potom začínajú zimné prázdniny, ktoré pre žiakov základných škôl vo Vojvodine potrvajú do piatka 13. januára. Žiaci sa teda do školských lavíc vrátia v pondelok 16. januára. Stredoškoláci vo Vojvodine budú mať zimné prázdniny kratšie o jeden týždeň, teda len do piatka 6. januára. Ostatní žiaci v Srbsku budú navštevovať vyučovanie do piatka 30. decembra. Pred 10 dňami sa gymnazistke Alexandre Dudičovej podarilo dosiahnuť pekný úspech. Vyhrala cenu tzv. Decembarac v debatnom turnaji pre začiatočníkov, na ktorom sa stretlo vyše 150 účastníkov z rôznych fakult a stredných škôl zo Srbska a Chorvátska. Mladá rečníčka spolu s tímovou partnerkou Nevenou Savičovou z Filologického gymnázia z Belehradu zaznamenala výborné výsledky. Vo finále turnaja súťažili proti rečníkom z debatného klubu
Filozofickej fakulty, debatného klubu Fakulty politických vied a debatného klubu zo Záhrebu a zvíťazili. Témy v takomto turnaji sú rôznorodé a obsahujú aktuálne, dôležité a kontroverzné otázky z oblasti politiky, náboženstva, menšinového práva, športu a kultúry. Alexandra je druháčka a plánuje sa v tejto oblasti zlepšovať. Chcela by získať aj cenu Monopol, čo je súťaž pre rečníkov, ktorí majú trojročné skúsenosti, a o rok by sa rada videla vo Viedni na medzinárodnom turnaji, kde sa debatuje po anglicky. Zajtra o 18. hodine sa v priestoroch knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bude konať prezentácia knihy. Ide o srbský preklad slovenského titulu Alexander Dubček z pohľadu celosvetových politikov a osobností. Účasť prisľúbil prezident spoločnosti slovenských velikánov Jozef Škultéty, ktorý je aj spoluautorom knihy spolu s Jozefom Mazarom a kolektívom autorov. Spoločnosť slovenských velikánov vznikla v roku 2016 a kniha o Alexandrovi Dubčekovi vznikla aj preto, aby si čitatelia viac vážili túto osobnosť, ktorú uznávajú viac v zahraničí než doma. Dubček bol štátnik a politik, ktorý žil v rokoch 1921 až 1992 a bol nositeľom viacerých medzinárodných uznaní za ľudské práva a mier, ako aj čestných doktorátov známych svetových univerzít. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 9. do 14.30 bez elektriny ostanú užívatelia v Belegiši v uliciach Branka Kostiča, Vinogradárska a časť ulice Sréte Mirčetiča. Vo štvrtok oblačné počasie, po celý deň zamračené, len po obede zo pár kratších slnečných intervalov. Teploty sa budú pohybovať od minimálnych 2 stupňov do maximálnych 8. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A pri pohľade do vojvodinského kalendára je zrejme, že dôvod na meninovú oslavu majú v týchto dňoch Tomáš a Bohdan dnes. A zajtra sú to dámy Adela, Etela. Správy sú pri konci. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.